tento zápas a potom tomu dvojzápasu ako v celku? Tento zápas sme začali ďaleko lepšie ako ten zápas do Wolfsburgu. Myslím, že 5-5 sme boli celkom vyrovnané, mali sme nejaké šance. Dneskajší zápas rozhodli presilovky oslabenia. Sme oslabení pasovali 4-krát. Boli sme nedisciplinovaní, často sme boli zbytočne na trestnej lavici. Naopak, pred tréningom sme dostali dostatok priestoru v presilovkách. Tie boli katastrofálne z našej strany. Lepšie sme mali 5-5 ako v presilovkách. Takže to bol taký najväčší rozdiel. Samozrejme, tým, že sme prehrávali, sme inkasovali v tých oslabovkách, trošku nám dochádzali tie psychické sily a predsa už zostali 4-0 a 5-0 sa zahrať ďaleko ťažšie. Bolo tam veľa dobrých vecí, ale na druhej strane tam bolo strašné veci, na ktorých musíme robiť. Ja som rád za tento dvoj zápas, pretože nám vlastne bolo reálne zrkadlo, kde sa nachádzame. Takže aj to sme mohli vidieť rozdiel, ako niektorí hráči reagujú, keď sa hrá, dajme tomu, proti slabšiemu súperovi na menšom ihrisku u nás, ako keď hráme proti kvalitnému súperovi na väčšiu ihrisku. Takže ja som veľmi rád, že tieto zápasy absolvujeme, pretože nás čaká ešte strašne veľa roboty. Úroveň toho zohráča tam odhalili tieto dva zápasy, že je ešte nedostatočná. Neporiadok, chaos v obranom pásme. Je to tak, ako som povedal, takéto zápasy nás naozaj preveria. Ja som rád, že ich hráme. Máme, dá sa povedať, skoro celé nové mužstvo a ono to chvíľu bude trvať, kým sa sadne. To sa nejedná o týždeň, to sa jedná o mesiace, kým sa všetko doladí a jednoducho čaká na strašne veľa práce. Ja mám pocit, že s tým predchádzajúcim kádrom ste boli trošku o takomto čase už stupni zohratosti inde ako s týmto. Zlý pocit? Ťažko povedať, aj tí hráči, ktorí v októbri alebo v auguste sa javili trošku ináč ako na konci sezóny, kde robí veľký progres. Možno sme mali väčšie individuality, hlavne čo sa týka presiloviek. Predstavne Majo nebol rozdielový hráč, momentálne takého hráča nemáme. Takže, ako hovorím, máme kádr taký, aké máme, vybrali sme si ho a budeme s ním pracovať, aby sme sa vrátili na tie pozície, na ktoré sme chceli byť. Možno mňa prekvapuje osobne, že mali ste v tom predbrankovom priestore až to.